Luxusná brusinková bageta so sírom a k nej lahodná tekvicová polievka. Tak o tomto jedle sa vám bude aj snívať. Na plech dajte nakrájanú tekvicu, cibuľu, cesnak a bylinky. Pokropte olejom, osolte, okoreňte, pridajte nakrájaný zázvor, dobre premiešajte a dajte piecť. Potom vyhoďte hrubšie stonky z byliniek, všetko dajte do mixéru, prilejte vývar a rozmixujte. Polievku prepasírujte, privedte k varu a zjemnite smotanou. A to je tá hviezda, pre ktorú som si zašiel do pekárny Kabát. Dneska sa ideme pozrieť do novej výrobni pekárny Kabát. Tam už to zaváňalo vianočnou atmosférou a ja ďakujem, že som mohol znova nahliadnúť pod ruky skúsených pekárov a pekárok, ktoré pre vás všetky tie dobroty pripravujú. Ale späť k bagete. Nakrájajte ju na plátky, rovnako ako aj syr. Potom to spojte pekne všetko dohromady, prepichnite ihlicou a opečte zo všetkých strán do zlatista. Rozkrojte a, no, veď to vidíte sami. Myslím, že táto brusinková bageta s tekvicovými semienkami bola super voľba. Krásne doplnila krémovú polievku a vyzdvihla ju na úplne iný level. Recept pridávam na môj blog pavelverky.com, tak ho bežte vyskúšať, pretože je fakt skvelý. Majte sa.